Problém však je, že zo strany orgánov činných v trestnom konaní, predovšetkým zo strany prokurátora doktora Šúreka, doktora Repu a samozrejme aj zo strany vyšetrovateľov, tzv. Čurilovcov, tieto výpovede Bernarda Slobodníka, Ľudovíta Maka hneď v tom úvodnom štádiu, kedy sa doslova kreovalo trestné stíhanie v kauze Očistec na úrade špeciálnej prokuratúry, vôbec neboli preverované a dokonca vznikli podozrenia, že boli ich zápisnice doplňané, menené, písané zo strany orgánov činných v trestnom konaní, k čomu sa dostanem v závere svojho prednesu, ale týka sa to konkrétne výsluchu Ľudovíta Maka v dňoch 27.10.2020 až 29.10.2020, k čomu sú konkrétne dôkazy. A rovnako sa to týka výpovedí Bernarda Slobodníka, kedy dokonca Bernard Slobodník už v aktuálnom konaní, kedy sa preverujú jeho výpovede, ktoré sa ukázali ako nepravdivé v mnohých častiach, sám vypovedal o tom, že orgány činné v trestnom konaní mali taký zvyk, taký úzus, že napísali jeho výpoveď a potom ju mal len dopodpisovať.